Ahoj a dneska vám predstavíme takúto hru, že musíš vyliesť a šmýkať sa. No ja som v tejto hre čistý, no, lebo ja to hrám teraz prvýkrát. Ja som to hrala už včera a dneska, takže pomeň. Takže ty si už toho profíčka, a aké máš nájsť? Ty ideš ukazovať od začiatku všetky kolesa? Dobre, a koľko vyjdem? Čo? Koľko vyjdeme takýmto spôsobom? No asi málo. Dáme už toto. Ja idem úplne hore. Dobré, to ti bude trvať 20 hodín. Ale ja počkaj, keď sa mi vypne tá stavina, kým sa mi minie a ja. Takže. Lebo ja som noob, takže ja potom... Teraz ideme s kruhom. Dobre, už sa šmýkam. To je trochu rýchlejšie. Ja ťa vidím. A už si môžem ísť kúpiť niečo dobré. Toto je rýchlejšie, ľudia. Mali už na kruh. Mali. A vlastne, nejdeme trošku neskoro na to boga, ak takto už na konci leta. No a teraz ja mám loďku a vidíte, že som rýchlejšia ako on. To ako ideš? Ja chcem. Inak to nedáva zmysel, že koleso je ľahšie a loďka ťažšia a idem rýchlejšie. Dobre, ja už som skoro tam a mne už sa minia. Tu aj rýchlejšie ideme, takže čau! Ahoj! A ja už ležím. Tu ja sa šmýkam! Ďalej vám ukážem kačičku. Ja mám už pätu, to je jedno proste. Ty ti nedávajú rýchlo späty. A ti dávajú peniaze? Áno. Aha. Tak ja tam jedno, ak chcem byť tiež bohát. Takže ideme hore. Teraz sme už konečne na modrom. Ja som ešte na silom. Tu kto je taký rýchly? Takže teraz zase tancujeme. Tuci. Ďalej box. Jak boxom? Dobre, už idem! Už idem! Teraz som rýchlejšia. Dobre, mám ja. A prečo? Ja sa tak neteším do školy ani. No. Mám loďku, yes! A prečo tu má niekto SpongeBob loďku? Neviem. Už idem rýchlo hore. Už som úplne Sonic. Ahoj. Ďalej. Boatkár. Však to je SpongeBob, to je SpongeBob. To je auto do SpongeBoba, nie? Ďalej to bude už rýchlejšie. Čo ty ma ako doháňaš? Čau. Wow. Ja som ťa už prešla? Nie, ja sa šmykol. Ale prešla si ma, no. Zrazila si ma. Pôjdem na žlté, či nie, ľudia? Koľko stojí kačica? 300! Kačica stojí 300. To je málo. Však ja nemám ani 200. Čo, ja mám Ani pozíko. 150. No teraz som zarobil. No. Ja mám veľa peníz, takže flamingo. Flamingo. Ďalej. Toto flamingo. Pozrite, ako to doženiem. Pomôcť. Vyskúšame ísť na žlté, ľudia. Dobre, ja sa už neviem šmyknúť. Tu sa mi aj menej míňa energia. Dobre, už šmykám. Dobre, už sa šmykám a bum. Vyskúšame ísť na žlté. A ešte furt nemám. A dostal som zadarmo peniaze. Tak asi sa tam nedostane. Iba jeden peniaz do 300 a mám 299. Ľudia, tak to asi nie. Predstavte, keď sa tuto šmyknem. Wow, a tancujeme. Na kačicu. Potom natočíme tú kyselinu, kde musíš parkurovať, alebo čo to bude proste. Môžeme. Proste teraz krabám. Ja mám kačicu a ty si krabine. Ľudia, idem postupne. Ja utekám, lebo ona vám si ukázať, bo ona v tejto profesionálka, ja som v tejto hre čistý noob. Ty kokos, mne to zarába 5 za hodinu. 5 za sekundu, mi to zarába. Pozrite, ľudia, sme na žltom. A s jakým kolesom sa dostane, že úplne na vrch? No, Na modrom. také ako mám ja. Sa šmýka. Ja mám- Ty si ma zrazila. Ľudia, ja mám už bicykel. No. A to ani nechceme, to ani neviem, ako ide. Tak ja idem ďalej. To stálo 10 miliónov ten bicykel. Ale ten druhý svet, ten Budmoon, že si bola, tak to už je tu iba na 5 dní. Alebo na koľko to je? Čo? Že ten Budmoon event to je na
5 rok. Počkaj, čo? Má 5 hodín. Ale počkaj, prečo je to tu 5? Prečo to, počkaj, toto je tu na 5 týždňov, 13 dní, alebo čo to je pre Boha, to sú roky, alebo čo to je? Nie. Tuto, pozri, však toto je, neviem čo, dní, hodiny, jaj, počkaj, jaj, to je 5 dní. Ja, ježiš, ja som hodín, minút a sekúnd. Teraz si pripadám ako čistý dobec. Ale to není nadávka. Prepáč. Oj, nech kvôli tebe nedostanem bán. Ja to stoja zo 700 krabica. Takže ľudia. Ja idem už s dúhou. No. Dostaneme sa na 3. level. Vyskúšame ľudia. Čiže chceš sa dostaneš úplne hore, nie? Asi nie. Pomôž. Že už idem, zarábam si veľou. Ľudia, šmýkame sa. A prečo je tu žltá voda? Do 35 sekúnd mám opäť peta v ploche. Takže ľudia, teraz ideme na basketbálku. Ty si kde? Ja som na basketbálke. Ja som na kačici. Ešte stále? No. A za 20 sekúnd mám opäť peta. Čau. Čau. Aha, ľudia. Asi sa dostaneme na nový level. Dobre, ja už to asi neviem. Tancujeme. Tuci. Dobre, idem. Nie sú nepríjemné tie zvuky. Keď sú vám nepríjemné tie zvuky, tak mi napíšte do komentov. Mám opäť peta, jej. Dobre. Dobre, ideme. Takže dneska ľudia... Hádam, že sa dostanem na celý vrch. To jak mám už 13 000? To jak mi ten pokupe zarábaš, ak som zarábal 5 za sekundu. Ja mám už 3 petov. Ty, Ja mám kuriatko, nejakého démona a neviem čo, nejakého niečo si boku. hodom tu lepšie koles. Takže... Pardon, trošku žúle. Toto stojí 800. Loďka stojí 1800. Plameňak stojí 3000. Krab stojí 6000. Už mám kraba. Peter mi strašne pomohol. Už mám kraba. Takže... Však ja už mám 57 000. Však to si môžem hneď kúpiť už ďalšie koleso. Takže donút. Ja som profík v tejto hre. Ty kokošek, ja si už môžem kúpiť vodovodku, dúhu, basketbálku a ja idem na basketbálke. Už idem hore, ty kokos, ja už som aký rýchly. No ty, kokos. Čo ťa tak chvíľku doženiem. Ty si kokos. Áno, ja som kokos. Ten OPP strašne pomohol. Mi peniazmi. Takže ľudia, ideme na Som loď. sa dostal na ten 3. level. Už nie som na modrom, ale na tom sivom. A ja už sa šmýkam. Ani náš o tom už nie si. Ja som ťa videla. A ja teba. Dobre, Dobre, mám hada. Už mám hada. Takže ľudia, teraz budem viacej natáčať Roblox. No. Čo chcete, aby som natáčala? Roblox, život, alebo všetko proste. Všetko. Všetko je najlepšie, lebo potom budeš oné. Potom si chytíš takých Potom budem populár. Áno, lebo potom budeš mať fanúšikov, ktorí pozerajú Roblox, potom budeš mať fanúšikov, ktorí pozerajú tvoj život a potom také. Bla. Ja už sa šmíkam. Páči, alebo Ťa videl máte asi. celé ráda. Už si idem nakupovať ďalej. Dobre, ukáž toho plameňáka. Za 86 000. Pohoda. Ty si iba na plameňákovi. No. Teda na tú note. Donut. To je donut, nie
Ja som na domute. Som na lodi. Na nejakom člne už. Ty kokos, tak to vyzerá ako rýchlo ten OPP. Ukáž prosím, nie je to ďalšie OPP, nie, to peniaze. A to mi dalo viac peniaze, super. Dobre, už sa šmíkam. Ahoj. Čau. Takže dúfam, že sa dostaneme hore. A sme tu. Dobre, tu máme zúd. Toto je aké super. Na túto loď už. Ty kokos, Ty ma doháňaš, hej. No. To jak tak rýchlo sa ti narába? Treba na toho OPP-ka. A ďaká tomu mi to zarába toľko money. Money. Just a funny. In the rich man's world. I was sunny and the Worcestershire. Dobre, už sa smíkam. Ja idem tiež. Čo mám za free gift? Koľko máš výher? Ja? 0. Ja 21. Mám ja ti povedať takto, že ty pekne spievaš, len je to také divné počúvať, lebo ty ako nevieš tak dobre po anglicky, že ty proste niekedy nie tak divné to slovo, ale nevadí, je to dobre spievaš, si dobrá spievačka. Čo mi je na tom zlé? Nič, ale že je to také divné, že je to pesnička, že dobre vie spievať, ale ako tie slova tak popletíš, lebo nevieš dobre po anglicky, ale to nevadí. Ja viem po anglicky dobre, iba sme sa neučili také ešte. Neučili. Ale také, že slova, čo sú tam iné tiež. My sme sa neučili spievať po anglicky, čo si myslíš? Lebo ja som taký Englishman. Nie si. Mám Englishman. Kúkaj, akú loď už mám. Si maminko, man. Ja som maminko, man. A jak môže muž mamina? Ty si není mama. Si maminko. Tak už budeme ďalšieho OPP-ta. Počkaj, ty máš už 6000 OPP-tov. A to poznáme. Čože? No nemám posledného. Aha. Boss Hero. Ja nemám Boss Hero. Dobro sa šminkam. To by som musela hrať 20 hodín, prosím ťa. A to sa neoplatí. Oplatí. Dobre, už idem hore. Čo to doháňaš, je hodné. Pomalu to teba doháňaš. Čauko! Dostanem sa nakoniec, ľudia. Áno. Žreby. Dobre, to šmíkam dole. Čo je žreby? Však to je, ten papierik, kde si peniazko, ono je tam. Žreby. Vieš, si odhalíš čo tam máš, a keď máš 3. Už som za chvíľu na konci tých oných lodiek. Som za chvíľu na konci lodiek. Ťažšie, a potom poďme do druhého sveta. Nechce sa mi. Jo, tam to je pomalej, čo? Lebo tam už to je ťažké. No a zase doháňaš, pomôcť. Tam si ma už dohnala, neviem. Dostanem sa nakoniec. Neviem, ale ja už som... Je si ma prehnala, dobre, ja sa šmíkam, ale už nemám energiu. Ty si bol už na konci. Nie, ty si ma proste predbehla. Aha. Ja to už bol koniec, ja som sa šmíkol dole. Však si mi však ja som ťa videla, že ja som nebol na konci. Ja som nevedela, že to je... Dobre, idem na hviezde, teraz sa už na ten koniec dostanem. Na čo ideš? Na hviezde. Na hviezde čo? Na hviezde, však na hviezde, pozri, hviezda. Ja idem na Climb Speed. Ty sa dostanem na koniec. Na Climb Speed, ja idem na Climb Speed. Okej. Si sa možno dostanem na koniec. Kde si, môžem ťa dohnať? No asi ma dožneš. Však ty ako letíš za mnou? Čau. Čau. Dobre, šmíkam sa, idem. Ježiš. Dobre, už idem. Berem trofej. Ja mám málo parákov. Ja letím! Ja mám na všetko prachy. Ja nie. Vieš čo, ja zašmíkam len tak a ešte aj za to prachy dostávam. No. Mám 8 miliónov.
Ja mám 12 minút. Ja sa už nevyčúvaš. Šmíka sa to, či čo to je? Ja sedím na schodoch. Ja sedím na schodoch. Takže ľudia, nám to trochu seklo. Asi hodinu mi to išlo, asi hodinu mi to nešlo. Takže rýchlo sa šmyknem, lebo môžeme natáčať už iba málo. Zadá kúpiť tú snahu za 9 robuxov. Takže... Takže rýchlo vám ukážem posledný bicykel a... Úžasný. Bola na košíku. No. A môže sa ešte tam do skúsiť dostane na koniec. Ale tu už sa mi vypne potom. Tak skúsim ešte, počkaj. Posledný pokus mi dajú, mám na poslednú vec, to tu na ten skúter. Si sa s tým skústrom, s tým, že si sa dostala na koniec. Asi s tým. Tak to idem skúsiť, dobre? A už môžeme iba 2 minúty natáčať. Stihnem na 2 minútky, kúkaj na to. Takže ľudia, vyskúšame. Čo 20 miliónov? Čo tam je? No šmykni sa rýchlo a budeme už... Počkaj, som skoro hore. To ví. Ideš tam za mnou, či ani nie. Please. Ľudia, Som na konci, idem si zobrať trofej. verte tomu, ale... A idem sa šmyknúť. No ukáž to na kameru. Zobral som si trofej, ľudia. No rýchlo, 1 minúta, 1 minúta. Idem. Dobre. Dobre. Takže rýchlo, poď sem. Lebo 1 minúta. Všetkým ahoj, máme 1 minútu na natáčanie, takže dovi. Dovi.